Čauky. Zaskali ťa uvenajú. Natáčam čajúca, neleží fotky. Chceš ma kusovať? Prepač. Prečo kričí? Hej. Alebo sa bojí. Však choď preč, keď sa bojíš. No. Kúšaš? Ideš piskať? Lebo ona začína... A tebe zrušili let? Zrušili ti let? Povedz, no. Seš zlaté. Natáčam holuba so srnkami. Mne auta prídu strašne akože polite, že zastavujú hrozne ešte, aj keď nemusia. Že... Ja som fakt, no ja som z toho úplne mimo, že nevedia chodiť. Akože fakt. Ale to čo teda ostávate? Či chcete novú letenku? Idete do Grécka? Chceme ešte na 2 dny do Číny. To je príde strašne super. A ešte čo mi príde super? Jedlo, ja som bol v takej proste, v centre Hirošimy, som bol v takej fancy reštaurácii a som platil 15 € za 2 ústrice a za grillované bravčové koleno. Proste úplne také luxusné, čo som... Ja, to je veľmi dobré. No ale za 15 €, vieš, že mi to prišlo nenormálne, že akoby... Proste fakt také ceny, jak v... si menia kožuchy. Marcel kročíčel Trafika nad Jeleňou. Hej. Aもっと向こう。Не зоопарк. Это естественное здание. То есть они открыты здесь. Они их 1300 в ноябре, да, была. A je tam blízko ten Bamboo Forest, asi pol hodinu odo mňa. Čaute, chlapci. Hlava a tu masaker. Beware of male deer. They will fuck you up. Wee. Tak on sa splašil, tak hneď išiel do Poľska za mamkou, že treba šetriť, neviem čo. No a nejak sa to tiež nestalo. OK, no poď. No kláňam sa ja. Ahoj. Neviem si to natočilo niečo. Asi hej. Čau. Skús sa pokloniť. Nie ty už si mal. Ty poď.
Super było. No, chudák. Całe to będę. No chodź. Ty już si mal. Chodź. Idem ti spraviť video. Vieš čo, natáčam to. Ale oni sú trošku mimo, lebo tento zožral už dve a tamten proste sa klaňal jak trošku postihnutý. Au, hej, nekuš sa. Au. Už sa to deje, už sa kušu. Nie. Nie. No čo, prestaň. Nie. Opováž sa ma kusnúť. Nie. No, tak. Môžeš. Natáčam. Už dostal. O, Ale je trošku mimo. trošku mimo bol, hej, sa klaňal tak a potom, jak som zdal, tak nechcel prísť. No mňa tiež kusol mi do bundy a že ti jebe na hlavu. Jebe ti? Dobre, dobre. Okay. Ešte Marcela natočíme, no však papier je tiež celú voza, pôjde. Pôjde. Dobre, dobre, ruky zdvihni hore, ale úplne takto. Jeden od mňa utekol. Máš pekné videjko, Tebe Marcela. jebe. Tak ja som sa pekne videla, mi zožral kabát. Nemám. Čau. Poď, ideme do toho. No čo, poď ty, mačka. Mačko pes? O, tam niečo spadlo. OK. OK. No, čo? Počkej, dám ti polku. O, prepáč. Trošku vás je tu veľa. Ježiš. No, choďte do piči. Choď do piči. Asi stačí už sa. Sú tu nejakí moji ľudia. Sa boj. No. No prestaň, chod do piči, hej, chod do piči. Ty dostaneš. OK. No, neopáš sa, No, Zlatko mňa ohriezla tá kabát a začala mi to trhať. prepáč. Hej, a mne kusol mi do bundy proste, a že ti jebe. Prestaň, ste agresívny. Preto tam bola tá krv. No prestaň sa kláňať, ty špina. Kašľajúca. Dobre. Ježišmaria. No dobre, trošku je to extrémne, jak sa spraví. A no ja sa im bojím to dať z ruky, lebo ma okucnú. Dobre, pomaly, nekop sa. No, prestaň. Do piče. Ježišmaria. No, stačí. Ticho. Všetko zožeral ten veľký. Prepáč, správaš sa ako kokot. Tak nedostaneš nič. Nie. No. Nie. Nie. No, rýchlo. Prestaň. Prestaň, už nemám. No. Stačí. Choď head, vypadni. Nie. Oh my god, what the fuck. Už chápem, prečo tí ľudia utekali. Ty vole. Akože dosť desivé, ja som to s tým... Mám pekné video. Pozri, aké máš rožky. No ja už nemám krekry asi. Ide mi ešte kúpiť Marcel. No akože, ty vole, myslím, že im stačilo, lebo nás roztrhajú. Kamo, nás dokušu. No čo je, ty roháč? Spravíš mi s nimi ešte fotku? Paroháč. Takto medzi nimi? Paroháč, hej, kľudne. Máš sa ma kusnúť? Dobre, asi stačí, ne? Zaklínač jelenej duše. Dobrá. No, poď, čo sa ňufkáš? Ňuniky? Ňufiky. No to je dobrá. Ja ti vyšla. Jej. Čakaj. Chodite môj. Jo. Super, akože máš to. Aj vieš... Okabátim, že to mám krekry. Chceš krekry? Nie sú krekry. No. Musíš ísť trošku doprava viac, tak. No.
Majú pekné oči, jak kozy. Ja mám hrozne rád kozy, a oni sú vlastne také malé lesné kozy. Čau. Cool. Tak snáď to tam je. Nemám opäť. Neopováž sa mi kusnúť kabel, lebo ťa rozkúšam. Aby som išiel pozrieť. Hej, oni sú dosť rýchle, ale choďte, ja vás dobehnem. Čau. Nekúš kabel. Si na tom, si tam. O. Skôr či neskôr ich tam bude milión aj tak. Načam ťa. O, a ešte slnko ti tu prišlo. O, jak pribehol. A že vraj to není pes. Máš aj stromčeky za sebou. Ajajaj. Už ich... Bitka psov. Pubiky sú teraz sklamané. Nie, a tiež počkáme, keď budeme pri jednom, aby som išiel akože medzi tie stromy. No, stať, au, nekúš sa. Nevie uhryznúť, nemá také zuby. Keď tak hlavou nabere, vidíš? Podľa mňa má do kustu. Chcel si jedného a máš 10. Chovateľská stanica. A vieš, či je na zadné? Pozor. To je hrozný. Čo mňa kúšete? Prečo mňa kúšeš? Au, a čo si myslíš? Si pýta. Som videl mám odmeňovať. Si pýta. No. Jak to má, nechce pozornosť, neutekaj, neutekaj. Au. Wow. Ďakujem, Luka, úžasný. Vole, no, dobre. Čistá Maja? Piškotka? Tento je Majko. Čo tam je také? Ahoj. Bye bye. Akože trošku sú agresívne. Ale je to cute. Takže ja chápem, že oni to tak nemyslia, keď do teba jebnú hlavu. Pre nich je to hrozne jemné, že jo? To sa ti nepáči? Si smutný? Som vám rozhádzal tie kreky. Ale neviete, čo to znamená? Lebo akože nevyzerajú byť desení, lebo by... Pýta si pozornosť. Aha, hej, že takto. Pýta, aj to keď ti kušia tričko a tak. Hej, no to mi je jasné, že akože keď kušu a chcú toto... Keď sa kušu a bijú hlavou, tak to chápem, že akože chcú, že by si im dal to žradlo. Sorry. Dobre, za mňa môžeme ísť preč, to bolo príliš. Bolo to hrozne cute a trošku fakt som mal akože 2 momenty, keď som bol vydesený, že ma dokušu. Ma zožerú. No, ja nemám žiadne kreky už. Prestaň. Ti hľadám tam omrvinky. Toto ti treba? Toto ti treba? Nie. Dobre, musíme ísť preč, lebo nás tu
Zničia nás. Potrebujem zachytiť ten zvuk. I to kľudne pošlem, mám akože dlhé. Čaute. Ok, ty vole. Never break a tree, never pick the fruit. Uf, prečo? Ten posekať, no? Ja si to napísali. Nemám. Som to chcel posekať. S touto sekerkou, čo so sebou nosím. Prepač, nie som dominantný takto zo spodu, dobre? Jaj, to je dobre. To je najlepší. No nie kňuč. Poď tu kľúč. Hrozne smutné. Nie, to je v pohode. Už akože, vieš, no to by trvalo hrozne dlho. Fakt už máme toho veľa, ako hovoríš, len to slnečko je proste strašne tak. Také bolo pekné pri tých stromoch. No, všetko sa podľa mňa musí krmiť najľahšie, lebo to je tak jedna, dve, že? Ale tak si ťa... Oni prídu. Ale strašná je. Akože nemusíme jesť, ale keď chcete jesť, tak akože ja si rád dám kávu a dačo malé. My sa vieme aj nájsť, je doma, keď tak bude. Ste si istí? Áno, úplne na parádu.